To bolo ešte veselé. Keď som vlastne začal bývať so svojou terajšou ženou, tak jedného dňa povedala, prosím ťa, nemohol by si mi skrátiť vlasy? A to treba vidieť, že vlasy mala do takého drdolu hore, tuto, a ten jej vysel až po pás, krásne vlasy mala, on skrátim, samozrejme. Tak som zobral nožnice, ona tak zaklonila hlavu, ja som chytil ten celý cop a urobil som šmik. Ale no už, čo je, už je to? To nie. Áno. No tak si dala dole tú gumičku a teraz tie vlasy, ak som jak takto rovno odstrihol, tak sa tam vytvorili, že jedni boli o 20 cm dlhšie, druhé boli kratšie. To bola tragédia. No toto. Ale tak to si... Ona týždeň nevyšla z domu. Ja som týždeň neprišiel domov. Však si jej to mal zarovnať. No, zarovnať. Už nechcela ani zarovnať. Ale za 2 sekundy si ho ostrihol, ale zase nebudete mi veriť, od tej chvíle ma už nikdy nepožiadala, aby som ju ostrihol. Ja by som ti verila. Fakt je, že... Preto, že si sa ešte nevrátil domov.